Do boja o prezidentské kreslo vyrazila aj strana maďarskej komunity. Má svojho kandidáta, dlhoročného politika, poslanca našich parlamentov, kedysi aj novinára, to znamená takého vzdialeného kolegu nášho. No ale dnes Ďulo Bardoša prieskumy s bojov o prezidentské kreslo vyraďujú už v prvom kole. Ale o tom všetkom sa dnes budeme baviť samozrejme priamo s prezidentským kandidátom strany maďarskej komunity Ďulom Bardošom. Pán Bardoš, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Dlho som vás nevidel, povedzte, čo vy teraz vlastne robíte, keď nie ste v parlamente potom, ako sa pôvodná strana maďarskej koalície rozpadla na Bugárovcov, na ich Most a neskôr na vašu SMK, teda stranu maďarskej komunity. Čo je teraz vaša práca? Ja som už druhý rok predsedom Čemadoku, to je kultúrna ustanovizeň Maďarov na Slovensku, najväčšia ustanovizeň. A robím to už skoro 2 roky a je to veľmi zaujímavá práca pre mňa, lebo zaoberám sa s kultúrou, zaoberám sa s tradíciami, zaoberám sa aj s konexiami, to znamená na ostatné národnosti, lebo tak ako predstaviteľ Maďarov na Slovensku, samozrejme mám kontakty na Rusínov, na Ukrajincov, na Nemcov, samozrejme spolupracujeme aj s Rómami, takže tá spolupráca je dobrá a ja sa teším, že aj v tomto prezidentskom boji budú byť nápomocní. Dobre, však nakoniec môžete takto zúročovať naozaj dlhé roky v politike. Čo sa týka Bratislavského samosprávneho kraja, tam ste sa dostali bez výberového konania ako politický nominant. Pracujete tam stále? Áno, som tam stále. Samozrejme, počas kampane budem mať dovolenku. Nemám s tým žiaden problém. Tak, ako ste povedali, som tam. A počas tých týždňov budem mať... Nezvažovali ste, že by ste úplne odišli pre kampaň a pre všetky tieto veci? Nie, prečo? Keď môže byť premiérom, keď môžu byť ostatní v iných funkciách, tak prečo by som tam nemohol byť? Samozrejme, počas tých 2 týždňov... Keby som bol taký akože hovorový, tak by som povedal, že tým argumentom ste ma zabili, ale to nepoviem. Tak poďme ďalej. Poďme už na takúto otázku, že pán Bardoš, povedzte, že prečo si myslíte, že dokážete uspieť ako kandidát strany, ktorá vyslovene vznikla a funguje na takom národnostnom princípe? Osloviť aj zvyšok Slovenska a toto. Máte šancu? Pán redaktor, moja nominácia bola až potom, keď stredopravé sily mali už 10 kandidátov. To je fakt, do boja ste vstúpili ako 14. myslím v poradí. Tým pádom som sa nepridal k tomu, alebo k tým, ktorí roztrieštili pravicu. A bolo k tomu potrebné to, že strana maďarskej komunity uspela v regionálnych voľbách. Takisto bolo potrebné to, že predseda Jožef Bereni sa dostal do druhého kola ľudskárskych volieb v Trnave. A potom ešte bola taká zaujímavá vec, keď pán súčasný premiér povedal, že ešte pred druhým kolom volieb ľudskárskych, že prečo by mal byť, alebo Maďar županom v Trnave, to povedal premiér. To už bola posledná kvapka. To znamená, že aj tí, ktorí v SMK povedali, že pravica je roztrieštená, je tam x kandidátov. Je iná situácia, ako bola pred 5 rokmi, keď bola silná kandidátka Iveta Radičová, ktorú sme podporovali, a keby to záviselo od nás, tak dnes by bola ona, ktorá končí v úrade a mohla by začínať ďalšie obdobie. No dobré, ale ja vám zase môžem povedať, že je tam na druhej strane kandidát vašich bývalých partnerov, či už z Mostu Híd, z SDKU a z KDH, Pavol Hrušovský. Tam SMK nerozmýšľala nad podporou práve tohto, povedzme, takého spoločného stredopravého kandidáta? Pán redaktor, korektne by bolo, keby ľudová platforma by nás oslovila. A nič sa nestalo. My sme oslovili ľudovú platformu a žiaden záujem. To znamená, že oni povedali, že majú spoločného kandidáta, až potom sa obrátili na nás. Že ste taký trošku rozhádaní s nimi, hej? Nie sme rozhádaní, ale tým pádom, že oni sa rozhodli tak, ako sa rozhodli, a my sme uspeli v regionálnych voľbách a nebrali nás vážne, tak preto sme sa rozhodli, že ideme do toho boja a ako predstaviteľ najväčšej menšiny, teda maďarskej komunity na Slovensku, chcem byť kandidátom, ktorý bude reprezentovať aj ostatných predstaviteľov národností žijúcich na Slovensku. A samozrejme chcem byť kandidátom v prvom rade Južného Slovenska. Tým pádom aj tých Slovákov, ktorí s nami tam žijú, lebo toto územie po viac ako 20 rokoch je zanedbané. Keď sa pozriete na infraštruktúru, že aká je tam nezamestnanosť a tak ďalej. Ja viem, že prezident nemá kompetencie toto riešiť, ale v rámci prezidentského boja v úvodzovkách môžem nastoliť tieto veci, aj otázky ľudských práv, menšinových práv, zaostalosť Južného Slovenska. A tým pádom tá podpora je. A Jasné, len či sa neobávate naopak, že by to mohlo byť aj také vaše mínus, kde povedzme ľudia zo zvyšku Slovenska si povedia: Ďula Bardoš, maďarská strana, maďarské problémy, Južné Slovensko, vykašle sa na nás, že či vám to nemôže zároveň aj ubrať hlasy a uškodiť, aby ste boli povedzme ten prezident, ktorý bude zastupovať všetkých a nebude riešiť teda najmä Južné Slovensko. Ja som realista. Ja som hneď povedal, keď som
dostal tú možnosť kandidovať. Aj som dostal, to bolo veľmi zaujímavé, že som dostal 16 podpisov poslancov Národnej rady, bez toho, že by som niekoho požiadal o to. To bola reakcia na neférový krok Pavla Pašku, predsedu Národnej rady. Na vypísanie volieb a tým pádom aj termínu odozdávania kandidátky. A mali sme tam veľmi krátky čas na to, aby sme pozbierali 15 000 podpisov. Ja už som mal podpisy poslancov, ale ja som povedal, že ja chcem byť nie iba stranickým kandidátom, chcem byť aj kandidátom občianskym. 46 000 podpisov nakoniec sa vám podarilo nazbierať? Počas 2 týždňov, lebo tam boli sviatky. To znamená, že tá moja kandidatúra má odozvu a má podporu. A som veľmi rád, že petičný hárok, ktorý prvýkrát sme robili tak, že dvojjazyčne. To znamená, že prvýkrát už máme teraz precedens a keď to prijala petičná komisia, tak tým pádom je možné robiť petičnú akciu aj v iných jazykoch, nie iba v maďarskom jazyku, my sme to robili v slovenskom jazyku a maďarskom jazyku, ale tým pádom aj pre ostatné národnosti je tu možnosť, a myslím, že je to dobre pre Slovensko. Tak prvý úspech už máme za sebou, že je tu možnosť a je možné urobiť petičné hárky aj v inom jazyku, okrem slovenského jazyka. Ale samozrejme, ja by som chcel vyzdvihnúť hlavne to, že podpisy pod moju kandidatúru, teda na petičné hárky, nedali iba predstavitelia maďarskej komunity. Ako som povedal, som veľmi hrdý na to, že to sú Rómovia. Sú tu ľudia iných národností. Slováci. Aj Slováci. Ja žijem v regióne, kde je okolo 13% Maďarov, teda v meste, ja som z Osenca, a veľmi veľa Slovákov, nie iba z Osenca, ale aj v tom okolí, kde ma poznajú predtým ako komunálneho politika, ako poslanca Národnej rady. Ja som sa vždy snažil byť človekom, ktorý nerozdeľuje, ale ktorý spája. Aj moja kandidatúra je o tom, aby som spojil. Moja kandidatúra nie je proti nikomu. Ja tomuto rozumiem, len z pohľadu, viete, zase keď sa pozriete z pohľadu nás voličov, tak nás trošku rozdeľujete, teda prezidentskí kandidáti, keďže vás máme 14 a no vybrať si. No ale dobre, o tom môžeme k tomuto len vyslovene, nechcem to rozťahovať, ale jednoduchú vašu naozaj že úprimnú odpoveď. Povedzte, pán Bardoš, nie je to kvôli tomu, že teda strana maďarskej komunity má za sebou slušný výsledok, to je fakt, vo voľbách do vyšších územných celkov, ale predsa v parlamente stále nie je. Nie je to taký trošku aj politický ťah vašej strany? No, Ďula Bardoš nám tu bude kandidovať, to znamená, bude sa o ňom rozprávať, bude v médiách a SMK znovu nadobudne svoju silu a dostane sa do parlamentu. Nie je to len politika? Nie je to len politika. No ale v prieskumoch sa nad 5% veľmi často ani nedostanete to druhé kolo. Mnohí politológovia hovoria, že prakticky nemáte šancu ako ďalší možní kandidáti. Vy s tým nesúhlasíte? Ja s tým nesúhlasím. Taký precedens ešte nebol, že by kandidoval predstaviteľ maďarskej komunity v prezidentských voľbách. Takže nemáme precedens a nevieme to porovnať s ničím. Dobre, ja napríklad len by som sa chytil, povedzme, kroku Petra Osuského, kandidáta SAS, ktorý aj na základe, aj keď je pravda, že keď by som zobral posledné prieskumy a váš priemer, ak by sme ich brali, povedzme, hodnoverne, tak by to vychádzalo okolo 5% a u Petra Osuského to bolo ešte o 3,5% menej, ale predsa povedal, že vidí, že tam asi šanca nie je, jeho SAS podporila iného kandidáta, skrátka sa to vzdal. Takúto myšlienku vy vôbec nemáte, že by pred prvým kolom ste sa vzdali toho? Nie, nebolo by to korektné ani voči tým, ktorí mi podpísali petičný hárok. Je to novum, je to niečo nové, čo tu doteraz nebolo. A som presvedčený, že moja kandidatúra, tu sa nie jedná o moju osobu, ale tým pádom, že je predstaviteľ maďarskej komunity, maďarskej menšiny a predstaviteľ menšín. A ja chcem byť kandidátom všetkých občanov, samozrejme, ja sa sústredím hlavne na južné Slovensko, máme málo času, ani priestorovo, ani časovo nezvládnem a tým pádom chcem osloviť aj občanov na severnom Slovensku, ale samozrejme iba cez médiá. Ďakujeme za túto možnosť. Samozrejme, ostatné možnosti, ktoré mi dáva kampaň, alebo bude dávať kampaň, využijem, ale v prvom rade ten osobný kontakt mám stále na južnom Slovensku, aj ako predstaviteľ Čamadoku, aj ako bývalý poslanec Národnej rady. Takže sa tam najviac zameriavate tým pádom. Zameriavam sa v prvom rade na južné Slovensko, ale to neznamená, že nechcem osloviť ostatných, lebo moja kandidatúra, som o tom presvedčený, že prispieje k tomu, že na južnom Slovensku a nie iba, čo sa týka maďarskej komunity, bude väčšia účasť, bude mobilizujúca. A práve to som sa chcel aj opýtať. Dobre, prepáčte mi, že znovu sa vraciam k tomu, ja teraz nebudem hovoriť, či postúpite, nepostúpite, či máte šancu alebo nie, ale predsa aj predseda SMK Jožef Bereni pripustil, že pokiaľ by ste sa nedostali do druhého kola, tak zvážite podporu. Ja predpokladám, že skôr nejakému stredopravému kandidátovi ako premiérovi Robertovi Ficovi, alebo sa mýlim? Možno aj premiér Robert Fico? Redaktor, ja som úplne čitateľný, ja som sa nezmenil, ja som vždy povedal jasné stanovisko, už aj doteraz som sa vyjadril dokončím tú otázku. Ak teda to nebude premiér
Fico, zostávajú nám tam tí stredopraví, povedzme relevantní kandidáti, vrátane vás, ale ak by ste tam nepostúpili a Jožef Berení hovorí, že budete hľadať nejakú programovú zhodu, ktorý z tých kandidátov je taký najbližší, kde by ste si vedeli predstaviť, povedzme, dohodnúť nejakú podporu? Určite nepoviem meno, ale ja som sa jasne vyjadril, že moja kandidatúra je o tom, aby som získal čo najväčšiu podporu, aby som mohol hovoriť o témach, ktoré témy by sa tam nedostali, keby tam nebol predstaviteľ menšiny. Pred 5 rokmi, keď bola Iveta Radičová, tak všetky tie negatíva v úvodzovkách to padlo na jej hlavu a tým pádom... Mnohí politológovia aj hovorili, že kvôli maďarskej karte prehrala údajne voľby, no ale... maďarskej karte, lebo keby to záviselo od nás alebo od Maďarov, tak keď sa pozriete na tú mapu, tak iba na južnom Slovensku suverene vyhrala. To je fakt, áno. Ja som to myslel skoro opačné. Samozrejme, to nie je tak. Ale čo sa týka mojej kandidatúry, tak tým pádom, že som kandidátom, tak tá účasť v prvom kole bude jasná, ale na vašu otázku by som jasne odpovedal. Už som to aj viackrát povedal. Budem sa snažiť mať čo najviac hlasov. Nie som favoritom týchto volieb, som si vedomý toho. Ale jasne som sa vyjadril aj teraz, využijem túto možnosť. V druhom kole, keď nepostúpim ja do druhého kola, vyzerá to tak, že nepostúpim, tak podporím toho kandidáta, ktorý bude na inej strane a nebude to súčasný premiér, lebo nebolo by dobré, keby súčasná štátostrana mala všetky ústavné funkcie. Takže nebolo by to dobré ani pre spoločnosť, ani pre Slovensko ako také a ani pre občanov. Takže som presvedčený, že moje stanovisko je jasné a tým pádom, že kandidujem, bude to mobilizácia pre tých voličov a v tom druhom kole, keby som nekandidoval, tak ako ich môžeme mobilizovať iba v druhom kole? Takže som o tom presvedčený. Rozumiem tomu. Dovolte mi dve posledné veľmi stručné otázky. Tu jednu naozaj, že len veľmi stručne. Koľko peňazí na kampaň máte? Koľko do toho chcete dať? Ja mám najskromnejšiu kampaň. Doteraz to nemá ani billboardy. Povedzte, lebo už tu boli pár kandidátov a hovorili, že určite ja budem mať tú najlacnejšiu, ja budem mať tu, každý hovorí, že má tu Neviem presnú sumu, lebo teraz dnešným dňom mám billboardy a budem mať okolo 100 billboardov. Takže to je, a všetko to financuje SMK alebo nejaké externé zdroje tam máte? Už dnes budem mať transparentný účet. Všetci darcovia tam budú, bude to transparentné. Aj spätne, áno? Nemám s tým žiaden problém. Odkedy ste sa prihlásili do boja? Aj som povedal, že strana maďarskej komunity mi pomáha a strana maďarskej komunity prispeje aj finančne k tomu, aby som mohol využívať metódy alebo jednotlivé spôsoby počas kampane. Posledná otázka. Skúste zhrnúť ako prezidentský kandidát do 1 minúty, do pol minútky. Čo vlastne ponúknete Slovensku? Sú podľa vás, je jedna z dôležitých tém aj slovensko-maďarské vzťahy, alebo skôr si myslíte, že toto už je za nami a máme sa venovať sebe a týmto veciam? Skúste veľmi stručne to dať dohromady. Keby som dostal podporu, tak by som bol prezidentom všetkých občanov bez rozdielu národnosti, vierovyznania a politickej príslušnosti. Prezident nemôže byť predĺženou rukou žiadnej strany. Prezident by sa mal vyjadriť a ja by som sa vyjadril k závažným témam. Toto jednoducho nebolo. Počas 10 rokov pán súčasný prezident sa nevyjadroval, chodil iba na športové podujatia. Áno, minimálne v posledných týždňoch tým témam, ktoré rezonujú, sa nevyjadruje vôbec. Treba obnoviť dialóg medzi väčšinou a menšinovými komunitami, lebo to, že aký je stav, aký je stupeň demokracie, sa veľmi dobre odrazí na tom, že aké sú ľudské práva, aké sú menšinové práva. Súčasný stav je nevyhovujúci, a tým pádom moja nominácia by mala prispieť k tomu, aby sa ten dialog začal, aby sa nebáli predstavitelia väčšiny, predstaviteľov menšín. My tu žijeme, my tu chceme... Inak cítite nejakú podporu, povedzme aj z Maďarska, hovorí sa o SMK, že má dobré vzťahy s Fidesom, Viktora Orbána. Ja kandidujem na Slovensku a v prvom rade sa chcem oprieť o podporu občanov Slovenskej republiky, ale samozrejme, keď sa pýtate na to, že či máme kontakty, sme členmi Európskej ľudovej strany a tým pádom tam je aj KDH, aj SDK, aj Most je tam aj Fides. Tým pádom máme taký istý vzťah ako s ostatnými stranami. Verím, že budeme môcť ešte o týchto veciach aj počas volebnej kampane diskutovať a hovoriť. V tejto chvíli veľmi pekne ďakujem Ďulovi Bardošovi, že ste boli a že sa zasa uvidíme a budeme rozprávať. Ja ďakujem. Dovidenia, príjemný deň. Dovidenia.